Čaute dámy a páni, dneska vás vítam pri novom videu. Dneska budeme skúšať tieto fake verzie Brawl Stars. A dneska to bude nabité, lebo tu sú veci ešte zo sushi, tu je aj pizza. Tu sú tieto pizze. Si môžeme toto otvoriť. Sú tu aj reklamy, takže prepáčte. Toto je nejaké divné, ale nevadí. Tu aj toto. Sú tu aj tieto anielské toto. Tu je zo SpongeBoba event ešte. No akože tieto animácie, čo dostávame, sú hrozné, ale nevadí. Ideme sa pozrieť do hier. Že čo toto tu všetko je, ty kokos. Strašne veľa vecí tu je. V tom nevyznám. A máme ešte tak 5 ďalších fake verzií. A na konci si dáme Roblox verziu Brawl Stars. To je asi aj najlepšie. Dáme Ranked. Pozrieme do shopu. Tu sú nejaké free, nejaké veci. Neviem na čo. Dáme jednu hru. Dámy a páni, dalo nás to na reklamu. Sme mali proste reklamu a nejak sme vyhrali hru. Tu asi sa nehrá, tu len dostaneme pohárky. Len za každé play, akože čo stlačím, tak budem mať asi reklamu, takže s touto verziou asi skončím, lebo je dosť na hovno. Idem sa pozrieť, jak je to tu. Tu je to jak normálne. Sú normálne sú normálne spreje. OK, to je celkom dobré. Si viem meniť meno. Toto. A dá sa točiť? Dá sa točiť. Ale je to také, vidíš na tom, že je to také divné nejaké. Čo je toto? TikTok, Instagram. Ideme na ďalšiu verziu. Tejto verzii Fake Brawl Stars dávam tak 4 z 10. Fakt musím na všetko stlačať. No, hento nás dalo na TikTok, lebo som to stlačil, nečakane. Teraz sme na ďalšej verzii nejakej, otvoríme si tu Big Box. Big Box. Tu máme, Rico nám padá, Rico. Som si myslel, že skin. Ale akože toto točenie nie je až také. Máme dvoch. Tu sa to len zakojní, takže asi ja neviem. A poďme toto skúsiť. Tu dúfam nebudú reklamy, lebo vidíte, takto som vyhral proste, ja nechápem tomu. OK, sú tam reklamy, ale to nevadí. Teraz som vám ju asi toto. Akože není to až taká zábava, lebo nemáš ako hrať a to je najhlavnejšia vec. A tento box sme si už otvorili a je tam stále, kúkajte. Tento takto? Aha, to je iný zas. Aha, hej. To je Brawl Box. OK. Tak, hentomu predtým dávam tak 5 z 10 a tomuto dávam tiež tak 5 z 10. Nie je to také dobré. Normálne mu dávam 10 z 10. A páni, sme na ďalšej verzii. Tá už trochu inak vyzerá než v normálnom Brawl Stars. Toto za reklamu nič nejdem robiť. Získal som tu Karla. Volám sa tu... OK, je to trochu iné. Dúfam, že tu zás nebudú tie sprosté reklamy. Dáme toto. Brawler. Dáme si Karla. Ja neviem teraz. Ja neviem, čo je toto. Dostal som nejaký box. 5 gemov. Tu som dostal len tak. Ja sa nevšťažujem. OK. 25 gemov. Nejaký megabox zas. OK. Tu som dostal Colta. Toto točenie je trošku horšie.
Tak, tu máme nejaký megabox. To je Sam. To je Sam. Není až taký dobrý. A toto je Meeple. Dobre, tak skúsime jednu hru, dúfam, že to nebude napríklad, dáme si Brawl Ball, dúfam, že to nebude reklama. Prosím. No, vidíte, a hneď som vyhral. To som nedal zostrih, to som proste len vyhral. Dámy a páni, som na ďalšej verzii, tá predtým, tej dávam tak 4 body z 10. Aj tým ostatným asi, lebo to nie je až také dobré. To koľko gemov som dostal, tebe drbe. No dobré, tu máme niečo. A zas tie gemy tam sú vždy asi. Otvoríme si Mythic, to musí byť nejaký brawler. Tieto stardropy sú celkom dobré. Kamo, ale toľko? Však to tu je skoro jak zadarmo normálne. Otvárame si... No, to musia byť gemy, okej. Free. Tieto stardropy ma bavia otvárať, lebo oni sú také... Páčia sa mi, jak sa otvárajú. Epic. OK. Na týchto fake verziách ma sere to, že všetko tu je reklama. Proste to sa nedá hrať. Skúsime jedno solo. A tu sú aj také minigames, takže tie sú tiež dobré. Tie si všetky vyskúšame. Ale najprv ideme toto. Teraz nebudem tiež asi hrať. Hej, tiež mi to tu dá plus 95 trofy, to je divné, proste. Tu máme nejaké legendary, si otvoríme. A skin na Piper, ktorú nemám, to je divné. A sere má trochu tá hudba, lebo ona je taká hlasná. Dáme toto. Asi mám chytať tie diamanty. Tak. OK. Celkom dobre podľa mňa. Toto je čo? What? Nechápem. Tam takto zbierať, alebo čo? Tam akože len stlačať? OK, 1 hviezda. No proste, to musíme chytať, asi o tom je všetko. Čo to je? Toto je to kolo nejaké šťastie. No a to zase na nejakých... OK, wow. To je veľmi pekná minigames. Toto je asi Pexeso alebo niečo. Takže ja mám úplne na hovno pamäť, takže... Wow. Dobre, celkom dobre, otvoríme si tu ešte nejaký megabox. Tento Brawl Pass vyzerá jak normálne, ale nemáme tu, aha, tu už máme rovno tieto veci. A brawlerov, my máme všetkých? Well, ja nechápem tomu. Prečo som vtedy dostal skin, keď nemám ani toho brawlera? Dobre, idem asi na ďalšiu hru. Tejto dávam... Asi sú tieto majú aj tie minigames, takže tomuto dávam tak 6/10. Celkom dobré. Dámy a páni, teraz ideme hrať fake Brawl Stars na Robloxe. A ten vyzerá byť asi najlepší. Takže už som trochu hral tam. Dáme play. Trochu mi to seká, trochu dosť. Aha, to musím týmto, OK.
Niekoho som zabil. Ešte cool, že vieme skákať na týchto častiach. Dokiaľ. OK. Musíme dať. Keby som sa trafil. My sme ho zabili. Ale nás asi zabila Nita. Neviem. Nejak sme to dali. Ideme poslednú hru. Potom by sme zakončili toto videjko. No tak. Ty kokos. Tak to som nečakal. Hrozne sa to ovláda. Neviem ani strieľať, aj nič. Ja sa idem zase odpáliť. Ja neviem, kde som. OK. Dávajú mi celkom damage. Ty kokos, to je divné. Ale je cool, že vieme ísť po tých zdiach. Ak ma zabije Poko, tak... Ne, ja sa ho nemal trafiť proste. Ty kokos. Ne. Ma zabil, dámy a páni. Takže... toto video asi bude končiť. Dajte like, odber a čau.